Osoba v bezvedomí, našli sme ho ležať niekde. Základom je vždy uistiť sa, či máme bezpečné prostredie. Pri každej jednej situácii. Ďalej, urobiť u nej prvotné vyšetrenie. To znamená zhodnotiť prítomnosť vedomia, dýchania a krvný obeh sme si povedali, že teda neriešime. Dobre? Ako náhle viem, čo je s tou osobou, mám na výber. Buď uložím hneď do polohy a volám záchrannú službu, alebo u nej urobím druhotné vyšetrenie. To znamená prehmatanie od hlavy až po päty a zistenie okolností úrazu od svedkov nehody. Hej. Následne ukladám každého človeka, ktorý je v bezvedomí a nemá úrazové poškodenie, do stabilizovanej polohy. Keď je v polohe, musím mu zabezpečiť všetky protišokové opatrenia, v tomto prípade teplo. Treba prikryť a zabrániť stratám tepla. Až do príchodu záchrannej služby sledovať a kontrolovať životné funkcie. Sa môže stať, že sa preberie k vedomiu, alebo že prestane dýchať, ak dýchal normálne. Treba adekvátne potom riešiť tieto dve veci. Hej. Ak sa preberie k vedomiu, nikdy ho netreba nútiť, aby v tej polohe ostal. Nech sa otočí, do akej polohy chce, ak s vami komunikuje, už mu nehrozí aspirácia. Ďalej, ak by prestal dýchať, otáčame na chrbát a podľa toho uskutočneme resuscitáciu. Dobre? To je všetko. Krčná chrbtica, tak ako celá chrbtica, v podstate obaluje miechu, prechádza, vytvára miešny kanál, stavce vytvoria miešny kanál a prechádza ňou miecha. Miecha vysiela do tela nervy, ktoré sú centrom dôležitých životných funkcií. Teraz, stavec sa skladá z tela, ktoré je pevné, predstavme si to ako krúžok, a z oblúku, ako krúžok na kľúče. Čo si myslíte pri poranení? Čo sa najčastejšie láme? Stavec má telo, takto veľké. Láme sa oblúk. Teraz, ak ty zakloníš hlavu dozadu, úlomky oblúka sa ťahom svalu vtlačia do miešneho kanála a prerušia miechu. Nemusia ju prerušiť, môžu ju závažne poškodiť. Keďže z krčnej chrbtice vychádzajú nervy, ktoré reguluje pohyb horných a dolných končatín, u pacienta sa to prejavuje príznakmi takými, že má poruchy citlivosti, buď dolných končatín, alebo od dolných končatín vyššie, čiže aj telo. Ak ho poškrábeš tu, alebo ho uštipneš, on vôbec nič necíti. Niekedy to môžu byť iba dolné končatiny, na ktorých necíti a nevie nimi pohybovať, niekedy to môže byť až po krk. Ak je tá lézia, to poškodenie veľmi vysoko, poruší sa aj braničný nerv a človek nevie dýchať. To je to, čo ten Superman hral, ten, čo padol z toho koňa. On musel byť celý život na dýchacom prístroji, lebo sám by nedokázal dýchať. Totižto, keď sa poškodí nerv, už sa nedá napraviť. Hej? No. To znamená, príznaky sme si povedali. Pozor, musí to byť obojstranne. Nikdy to nie je jednostranne. Vždy. Buď obidve nohy spolu s rukami, ale neexistuje také, že iba jedna noha. Vždy, pozor, vždy je to obojstranné. Ak by šlo o polovicu tela, uvažujeme nad porážkou. Nikdy neuvažujeme nad poškodením krčnej chrbtice, lebo je to tzv. Transverzálna lézia. Transverzálna znamená, že priečná. To znamená, všetko, čo je odtiaľ dole, sa poškodzuje. Čiže keď má ľavú ruku a ľavú nohu, tak je to porážka. Tak je to porážka, s chrbticou to nemá spoločné. Vždy to musí byť obojstranné. Vždy. Ako náhle zistíme, lebo totižto ten človek môže byť aj pri vedomí. A on vám povie, že neviem hýbať nohami. Čiže ako náhle mu dáme pokyn, že zdvihni nohu alebo pohni nohu, pohni ruku, a on to nevie, už predpokladáme toto poškodenie a treba s ním tým pádom manipulovať veľmi opatrne. Ešte raz hovorím, keďže je pri vedomí, netreba sa ponáhľať, máme čas. Hej? Netreba chvatať. Tu, ak je pri vedomí, má šetrnosť manipulácie prednosť pred nejakým unáhlením, naťahovaním toho človeka, čo všetkým. Dobre. Pokiaľ by bol v bezvedomí, veľmi ťažko zistíme, že poškodenie krčnej chrbtice má, môžeme iba predpokladať, lebo on nám to už povedať nevie. A to na základe mechanizmu úrazu. Autonehody, motocyklové nehody, pády z bicykla, pády z výšky väčšej, ako je výška tela, už napríklad aj z tejto búdy by hrozilo poranenie. Ďalej, skoky do vody s následným topením sa, úrazy bleskom, elektrickým prúdom. Toto všetko sú situácie, pri ktorých predpokladám poranenie krčnej chrbtice. Nikdy ho neviem definitívne určiť, že tam je. Práve preto. Ak je v bezvedomí a je tam nejaký pravdepodobný úrazový mechanizmus, už nemusím narábať opatrne. Dobre. Čo sa týka manipulácie, s tým človekom treba vždy hýbať ako s kusom dreva. To znamená celý, tak jak sme sa mi ukazovali, hej, vieš. Keďže je bezvedomý, hrozí mu upchate dýchacích cez rovnako jazykom. Ale otázka znie, môžem mu zakloniť hlavu? Nie, keďže neporadím. Nemôžem, ale môžem mu predsunúť sánku na udržiavanie dýchania. Poloha, ak je ideálne, že som ho našiel na chrbte, tak je v polohe na chrbte. Nehybem ním. Ak ním musím pohnúť, tak ho aj tak nechávam v polohe na chrbte a prenášam ho tvárou hore.